Dobrý deň. No, máme tu jedno koleso. Dneska už bych povedal, že je to skoro bavorákový veterán. Pán ma prišiel poprosiť, že aby som tomu kolesu dal nový život. V podstate není treba ožívať niekoho, kto žije. Hej. Keď sa to tak vezme, tak to koleso, by sme si pozreli to minulé video, tak to koleso je ďaleko v lepšom stave už teraz, keď prišlo, ako bolo to koleso predtým. Alebo lepšie povedané, ako bolo to koleso, ktoré odchádzalo odtiaľto, ale tam zase musíme vychádzať z toho, že bol krivý ráv. Pán si tu niečo nameral, čo sa snažil merať. Tu má voľaké hodnoty, nebudem sa k ním vyjadrovať, vždycky meranie je poplatné tomu, aký máte merací prístroj, akú meracú stolicu. Preto som vám v jednom z mojich starých videí, keď som vyrábal tieto prípravky alebo tento Tiger, hej, tak preto som vám rozprával, že ako si dávam záležať, aby som nemal túto hádzavosť, ktorá by sa mi v konečnom dôsledku preniesla na túto hádzavosť. Hej, keby mi plával tá plocha, o ktorú sa to koleso opiera, tak keby mi plávala, tak vlastne sa mi to prenese aj na ten ráv a po namontovaní by ten ráv nebežal. Preto si dávam velikánsky majzel, keď vyrábam prípravok na túto hádzavosť. Tam kľudne je na voľakých 5-7 stoviek, ale túto sa snažím na 200 spraviť, lebo vlastne, ak to tuto robí 200, tak tuto už to bude ďaleko viac. Hej. Potom robím ešte takú skúšku správnosti, že chytím koleso do prípravku, vycentrujem ho, vyberiem ho z prípravku, pootočím prípravok o 180 stupňov, čiže pokiaľ by ten prípravok bol nakrivo, tak vlastne to koleso by sa dostalo úplne do iného bodu a zmerám ho znova, ale to už je skôr taká moja strojárska paranoja. No, dobre, veľa rečí, málo skutkov. Ideme robiť merací protokol. Bavorák hovorí, že 1,8 je OK a ja hovorím 0,5 na nový ráv, 0,7 do milimetra na starý ráv, keď už voľaké šrámy má. Vychádzajme z toho, že alfa a omega je toho, že títo dve plochy nám nesmia robiť toto. Čiže nesmia robiť toto, musí to byť ako kolajnice, musia chodiť spolu, tak, ale kolajnice nikdy nerobia toto, alebo že by chodila jedna vyššie, druhá nižšie. Proste musí to byť ako kolajnice. Pokiaľ my dodržíme to, že táto šírka je po celom úbode rovnaká, tak je to OK. No, a ideme na merací protokol pred robením. Čiže meráme túto plochu na ľavej strane, kde není polrameno z tohoto pohľadu. Čiže keď to zatočím, tak sme zhruba na voľakých 0,7, 0,8, nech nežerem. Sledujte hlavne malú ručičku, tá má výpovednú hodnotu. Čo sa týka veľkých hodnot, veľká ručička má výpovednú hodnotu, čo sa týka malých hodnot, teda sledujete teraz veľkú ručičku. Keď bol veľký výkyv, teda treba sledovať malú ručičku. Ideme na druhú stranu, to znamená túto sme merali doteraz, teraz meráme túto. Pokiaľ vidíte, máme tu obidve tie ručičky odrazu a vidíme, že viac menej korešpondujú a tá hádzavosť je, tuto bych to tak odhadoval do 0,6. Čiže táto strana, čo sa týka ovality alebo vajcovitosti, je na tom lepšie jak táto. Hej. Ale musíme ešte raz vychádzať, že sú to kolajnice. Nedá sa centrovať zvlášť táto a zvlášť táto. Ideme na túto, to znamená, že to je 8 od strany, kde není polrameno. Keď to ja zmerám, tak sme z môjho pohľadu dobre. Sme na voľakých 0,506, čo je z môjho pohľadu by to v tomto zmysle uzavrel. Hej. No a na druhej strane sme na milimetri, ale tu je prieval. Vidíte ho? To je len prieval a skúsime pozrieť, a je to jasné.
je tu zvárka. Hej, tu ju vidíme. Neviem, jak vám to ukážem. Tu je zvárka, čiže tam s tým nič nenarobíme, lebo keď to bolo zle zvárené, tak proste tam sme skončili. Tomuto kolesu z môjho pohľadu nič není. Jedine, čo môžem pre toho pána povedať, že OK, vaše koleso je z centrovacieho pohľadu dobré, ale keď už je to tu a je to všetko odstrojené, tak vyťahneme môjho diabla. Fantastický momentový kľúč a pozrieme sa, či za tie roky neklesla tenzia na špicách s tým, že tu sa nám tie špice tým opakovaným namáhaním ponorili trošku hlbšie. Ja som to tu pánovi vysvetľoval. Ak bude niekto chcieť o tom viacej povedať, tak môžeme. Jednom z mojich starých videí je o tomto písané. No, dobre. Ideme robiť, v podstate centrovať nebudem, lebo není čo, ale idem spraviť tenziu. Tak, akcia je ukončená, bolo to dotiahnuté na 4 Nm. Trošku som to ešte pošteloval, nepatrné sa podarilo. Bez toho, aby som vám chcel povedať viac, jak vám chcem povedať, 4 Nm už boli niektoré skrutky, ktoré sa poddali. To znamená, že 4 Nm bolo už treba, keď sme chceli sa dostať na tú hodnotu 4 Nm, už bolo treba niektoré skrutky dotiahnuť, niektoré až výrazne, skoro o 3/4 obrátky, čo je asi predpokladám 0,3, možno 0,5 mm. Dobre, v podstate tí špice sa po čase zanoria. Neviem, kto to robil predo mnou, pánovi som ukázal niečo, čo sa mi na tom kolese nepozdávalo. Je možné, že mal iný typ stolice, voľako ináč to robil, že k niektorým špicom sa nedostal, alebo že ich dodatočne neprekontroloval, či sú správne dotiahnuté. To neriešim. Proste čo bolo, to ste videli. Ja som momentálne prešiel všetky špice, dotiahol som ich na 4 Nm, ešte som sa trošičku posnažil to vykorigovať a čomu sme sa dostali. Takže hádzanie na ľavom vajci sme pod 0,5 mm. Na ľavej osmičke sme pod 0,5 mm. Hádzanie na ľavom vajci sme tiež pod 0,5 mm. Dobre, 0,6. No. Hádzanie na pravom vajci, tam sme pod 0,5 mm. A tuto, kde je ten prieval, tak tam sme bohužiaľ ostali na tom 1 mm. 90% centrovačov používa 2 meráky, možno že maximálne niektorí 1, niektorí 2. Nestretol som sa u iných ľudí, že by používali 4. Čiže obrazne povedané, keby tento merák tu nemal, tak môžem deklarovať, že to koleso je na jednotku. Ono de facto aj na jednotku je. Koleso je hotové, prajem vám mnoho šťastných kilometrov na tomto už takmer veteráne a ďakujem všetkým za sledovanie. Príjemný deň, dovidenia.